Leeds po 15 kolách udržal čisté konto a to rovno na Anfielde. Liverpool FC, Leeds United 0-0. Vítajte pri novom formáte nášho podcastu, taká skrátená forma, aby sme prinášali nejaký obsah vlastne po každom zápase a keď nám nevidie na dlhý podcast, tak sme sa rozhodli uviesť nový formát a to je teda pozápasová reakcia. Takže vítaj Kika v tomto našom novom formáte. Ahojte. Moje meno je Miki a poďme teda hneď na to, pozrime sa na tie zostavy. Kika, čo na to hovoríš? A tak zostava bola celkom v pohode. Podľa mňa nastúpil v bráne samozrejme Alisson, napravo Bradley, v strede obrany Konate s Van Dijkom, naľavo Robertson, v strede Grafenberg, Jones a Soboslaj. A v útoku vlastne nastúpil Frimpong, napravo, vľavo Wirtz a Ekitike bol vpredu. Takže celkom zaujímavá zostava. Páčilo sa mi, že vlastne prvýkrát Frimpong, Bradley si mohli spolu, myslím, že zahrať, keďže bývajú veľmi často zranení. Tiež ma potešilo to, že napríklad hneď nezaradil do zostavy Chakva. Samozrejme, to musím spomenúť. A takisto si myslím, že McAllister tiež potreboval ten oddych. Takže proste mne sa tá zostava páčila, no. Neviem, či ty máš k tomu niečo. Aj mne sa tá zostava pozdávala teda. Zaujímavá kombinácia na tej pravej strane s Bradleym a s Frimpongom, akože máš tam veľa rýchlosti, veľa takej tej priamočiarosti a nečakal som to úplne, že nastúpia, však oni tiež mali problémy so svojimi zraneniami, ale určite zaujímavá zostava, nejak zásadne nemám tej zostave čo vytknúť. Takže sa môžeme rovno pozrieť na ten výkon možno v prvom polčase, ktorý mne sa zdal trochu lepšie ako v tom druhom polčase. Prišlo mi to v tom prvom polčase, že sme teda hrali celkom fajn, rýchly futbal, aj Wirtz sa snažil tvoriť, dobre kombinoval s Jonesom, občas s Ekitikem sa tam niečo snažili vytvoriť, ale stále mi to prišlo také, že to bolo pomalé a ten Leeds si s nami celkom akože vedel poradiť, nemali sme tam nejaké úplne že výrazné šance. Čo ty hovoríš na ten výkon na ihrisku, Kika? No ja úplne s tebou súhlasím, že ten prvý polčas vyzeral určite lepšie a človek by čakal možno nejaké zlepšenie po ňom, ale však v pohode. Bol tam možno taký trošku nervóznejší úvod, že sme sa aj snažili, teda že mali sme tam také nepresné prihrávky, aj Leeds sa snažil akože vyzistiť, čo si môže voči nám dovoliť. Museli sme tam riešiť nejaké situácie, ale celkom postupom toho polčasu sme sa do toho tak dostávali, hej, snažili sme sa tvoriť. Primárne hlavne po tej pravej strane som mala pocit. A Ekitike tam mal viacero takých zábleskov, ale nakoniec to nejak... že boli tam nejaké šance, ale nič také veľmi nebezpečné, by som povedala. Nič také prevratné, že nebolo to tam, nemali sme nejaké proste výrazné šance, motkali sme sa tam okolo tej 16-ky, hovorím, akože mali sme tam pár pekných pohyb, ako keby nahrávok a ťukesov, ale tá finálna fáza tam opäť nebola a častokrát sme sa zlákli ako keby tej finálnej lopty, niekedy mi to prišlo. Niekedy naopak sme sa to snažili ako keby pretlačiť tú finálnu loptu aj do priestorov, kde to podľa mňa nemalo šancu, alebo sa niekto snažil treba vystreliť, alebo sa snažil dávať stredom a naopak akože také by som povedal, že priamočiarejšie riešenia sme nevyhľadávali a respektíve sme sa ich zlakli. Ako, vieš, aj Bráňo hovoril, že mali upetené výhry, alebo chalani v poslednom podcaste to hovorili a dá sa s tým určite do istej miery súhlasiť, ale ja som bol toho názoru, že ako keby aj táto naša momentálna forma k niečomu vedie, hej, je dôležité zbierať body samozrejme a je úplne jedno, proti komu tie 3 body zozbieraš, furt sú to len 3 body, takže je dôležité tie body zbierať a myslím si, že akože sa snažíme si vytvoriť nejakú nánovo nejakú identitu, ale proste to stále nefunguje a je to zle sa na to aj pozeralo potom v tom druhom polčase, keď môžem premosiť do neho. Nevystriedali sme do druhého polčasu, začali sme rovnako ako ten prvý polčas.
Leeds nejak nehrozil podľa mňa, ani sa nedostávali do 16, ale v druhom polčase ukázali aj oni zúbky. No hlavne tak ku koncu vycítili tú šancu, lebo však spravili sme tam striedania, ktoré trošku ma pobavilo to striedanie, že dole Wirtz, hore Chakpo, takisto dole Robertson a Kerkez, že asi aby znova mu ten Chakpo tam nenahral. Ale nahrali si pri prvých dotykoch zlomkov. Hej, a potom už asi nie. A potom už asi ani raz. Tak myslím si, že aj to celkom ovplyvnilo tú hru. A oni vycítili, že môžu nám brnkať na tie nervy. My sme boli úplne, že ničoho neschopní. Bolo tam akože zopár možno situácií. Mal tam šancu aj Soboslaj, myslím. Ale... To bola asi jediná šanca v druhom polčase, čo mal Soboslaj. Vlastne to bola, neviem, či to nebola jediná strela na bránu v tom a v podstate Soboslaj podľa mňa tiež neodohral nejaký extra zápas, že celkovo ten stred pola nefungoval moc dobre dneska. No ani napríklad Wirtz po tých pár dobrých zápasoch, čo odohral, aj čo konečne teda zapísal nejaké body do kanadského bodovania, tak dneska bol málo efektívny podľa mňa keď mal loptu. Hej, akože ľúbilo sa mi, v akých priestoroch sa pohybovala tá myšlienka, ale keby zasa tá finálna prihrávka tam nebola a často úplne niekedy to zazdil celú akciu a zle prihral alebo zle vyhodnotil. Tak lebo on v podstate nie je ľavé krídlo, aj keď sa snaží ho tam ten slot dávať hrať. A potom nemal úplne tú podporu po tej čiare, takže podľa mňa aj to bola taká, že nevýhoda, ale mňa prekvapilo úprimne, že ho dal dole, lebo bol predsa len jednou z tých rozieb väčších, hej, ktorých teda nebolo veľa, ale aspoň sa snažil. Takisto sa mi páčil Bradley dneska, myslím, že celkom v pohode výkon. A celkovo tá pravá strana asi, aj Frimpong si myslím, že na to, že hral po dlhšej dobe, že tá pravá strana celkom šla, ale vľavo to podľa mňa tomu nepomohol ani ten Chakpo s Kerkezom. No naopak, akože podľa mňa Chakpo to úplne ešte viacej zazdil, ten je po zranení, nemal nejakú dobrú formu pred tým zranením a teraz sa vrátil, podľa mňa nebol ešte ani úplne fit a neponúkol nič, hej, v podstate tam absolútne nemal žiaden dopad na hru, jeho jeden trik je dávno prečítaný a keď proste nemá formu, tak ani ten samozrejme nevychádza, takže to za mňa to aj dneska to spravil. Ja viem, no. Za mňa to bolo vyslovene zlé striedanie, to tam radšej mohol nechať toho Wirtza, ktorý predsa len môže takéto zavretej obrany, môže mať nejaký nápad, nejakú dobrú prihrávku, aj keď je už treba viacej unavený, ale tak Slot sa rozhodol, ako sa rozhodol. Čítal som teraz ako rýchlo iba nejaké fora a ľudia to teda nazývajú, že to bol prime slot bal a slot bal, akože... Čo to je slot? Leňocho, či jak sa to povie po našom? A to bola ďalšia vec, že tí naši hráči sa vôbec nehýbali. Akože strašne staticky pôsobili. No, rozprávaj. Dobre, lebo som sa zasekla asi. Že Chiesa nemal komu vtedy akože hádzať, ale celkovo počas celého zápasu som mala pocit, že proste tí hráči že stoja, že čakajú na to, že čo Wirtz s Ekitikem vymyslia. Proste nepáčil sa mi dneska ten stred pola. Ani mne, a nepáčilo sa mi ani to, a robíme to už je viacej zápasov, po sebe sa to opakuje, to jednoducho máme nejakú príležitosť na rýchly prechod do útoku a nejakú rýchlu akciu a vždycky to zazdíme nejakou prihrávkou do boku, dozadu, proste nemá to grády, nemá to gule, by som povedal. Dneska dokonca Ekitike, čo mal gól na hlavičke, ja neviem, prečo on prihrával náspäť, že to mi vysvetli. Ale to je presne to je presne ono, proste prečo sa to už aj na neho nalepilo. Zobrali mu inštinkt jeho strelecký, lebo on akože to mal byť gól, podľa mňa. To mal byť 100%. Dal to na Darwina. Ja som to hneď kričala, že toto je presne niečo, čo by spravil Darwin, hej. Tak, mal to byť gól. No. Mal to byť gól. Toto malo byť 1-0 možno, hej.
A potom samozrejme aj Leeds nám pohrozil, hej, z tých dlhých autov nám nebolo všetko jedno, tých štandardiek, my sa toho bojíme. Ten Calvert-Lewin, bol to offside, našťastie teda, ale akože nebolo mi všetko jedno, hovorím, som to po sediačke pozeral, to sa nedá pozerať po sediačky, tie futbaly naše. No a ešte vlastne potom na konci sme im ešte mali potom v posledných minútach mali rohový kop, čo tiež bolo teda o nervy, keďže nám sa moc tie štandardné situácie nedaria brániť. Takisto boli nebezpeční z tých dlhých hodov, takže tam to mohlo z hoci ktorej strany prísť. A ja si myslím, že nakoniec asi aj v pohode výsledok, že zaslúžená remíza. Nemôžeme povedať, že by sme boli až o toľko lepší. Že okrem toho, že sme mali teda viac loptu a možno sme mali lepšie štatistiky, tak to je tak všetko, že veľmi málo sme hrozili. Akože 16 bránu máme, Leedsu. ale z toho iba 3 na brány. No to je strašne málo. To Leeds mal 2 strely na bránu. Držanie lopty 66%, no na čo nám to je, hej, aj dobre sme si, akože dobrú úspešnosť prihrávok, kde je 3%, aj je dobrý počet tých prihrávok, ale proste je to o ničom, je to proste, nemá to gule, nemá to grády, chýba tomu, ľahkosť nám chýba jednoducho, nevieme si spraviť také tie, vieš, do týchto zatiahnutých obran by som povedal, že aj pri tomto našom futbale proste potrebuješ nejaký ten individuálny ako keby výkon, nejakú individuálny moment, brilantný prihrávku, zábeh za obranu šikovný, proste musia si tí hráči rozumieť a jednoducho to, aj keď tam tie náznaky sú, tak stále to nefunguje a škrípe to jednoducho v tej finálnej fáze a v útočnej tretine. Čo hovoríš na Kiezu? Ten dostal nejakých 20 minút dokopy možno. Taký tradičný výkon z jeho strany, bojovný by som povedal. On to tam oživil podľa mňa trochu a snažil sa niečo vymysleť, ale ostatní boli veľmi statickí, vieš. Aj Rion Gumoha, akože ten má tiež to trošku tam sa snažil rozhýbať, ale proste išli sme do plných už ku koncu a nemali sme jednoducho ten pohyb, aby sme sa tam niekde ukázali na nejakú zaujímavú šancu. To už keď tam posielal toho Kiezu s Riom, tak akože na druhé, že akože výkrik do tmy, ale si hovorím, že ani nemal akože reálne vyberať z čoho, hej, na tej lavičke, že nemal ani to ideálne, ale čo ma najviac akože hnevá, že dobre, že sme si zalepili ústa tými bodmi, ale tie výkony boli proste nepresvedčivé vo všetkých zápasoch, ktoré sme vyhrali. Možno okrem toho, ten proti Interu bol OK, hej. A v podstate zase to isté. Zase to isté, no. Tak tento nový formát vlastne máme aj pre fanúšikov, aby sa trošku rozbehla diskusia pod videom alebo pod článkom, tak čo si vymyslíte o týchto výkonoch našich a o tomto konkrétnom výkone v tomto zápase? Našli ste tam nejaké pozitíva alebo sú to negatíva? Myslíte, že to niekam smeruje? Tento náš slotball? Kika, ty čo si myslíš? Smeruje tento slotball niekam? Ja si stále myslím, že nie. Dosť čítam na forách, že je slot akože je tam doleta, hej, ale neviem, čo je na tom pravdy. Hej, teraz akože, vieš, mali sme tých pár výsledkov, mali sme proste dosť, akože výsledky, OK, hej, mali sme nejakú slušnú sériu a stále sme ako keby neprehrali, nedostali sme dneska ani gól, vyhodili sme trénera štandardiek, takže dneska sme zo štandardky gól nedostali. Ani sme ale žiaden nedali, aj keď tam nejaké šance boli, alebo také pološance, ale proste nešlo to našim smerom. Tak myslíš, že to nikam nesmeruje toto a dohráme sezónu a uvidíme? Akože, no aj to, a na druhej strane mám pocit, že slot ako keby sa nevie rozhodnúť o tej zostave, alebo možno aj nemá úplne k dispozícii za každým tých hráčov, ktorých by potreboval, aby sa to ustálilo. Že teraz myslím aj kvôli zraneniam. A neviem, čakala som, že teraz, keď Celhaj odíde na ten AFCON, že možno sa tak ako keby oslobodí od neho a od toho, že ako sme mu prispôsobovali aj jemu hru. Ale nevidím tam...
A niekedy to bolo fakt, že veľmi až také tragické, tie výkony naše, hlavne keď si spomenieme na ten Tottenham. Proti Alebo ten druhý 10, proti 9. proti 9. No. Alebo aj ten záver proti Wolverhamptonu, takže... No, ja si tiež myslím, že takéto výkony slabšie budú pokračovať, ale myslím si rovnako, že akože nejaké výsledky OK, budeme dosahovať, ale nevidím úplne svetlo na konci tunela, čo sa týka tých výkonov zatiaľ. Moc ma zatiaľ nepresvedčil ani ten slot túto sezónu, aj keď teda niektorí hráči začínajú trošku dávať lepší, vyzerajú lepšie, hej, ale boli dlho zranení, ten Bradley s Frimpongom. Kerke mňa stále napríklad nepresvedčil, aj keď mal už lepšie výkony, ale ešte to proste nie je to, jednoducho to nie je ono. Čo bolo pre teba? Áno? No a za mňa vlastne ešte uvidíme, že či niečo v januári. A čo v januári? Keďže už sa nám otvorilo prestupové okno dnešným dňom. Myslím si, že nechal by som to si na veľký podcast na konkrétne mená, ale tak iba rýchlo môžeš, ako myslíš si, že budeme aktívni alebo nie? Tak začal sa spomínať teraz od nový Stoppers Brook, nejaký Ekvádorčan, nespomeniem si na jeho meno. Údajne tak to sa teraz začalo šíriť posledné dni. Ja si myslím, že stopera musíme priviesť, lebo máme 2 zdravých, no. Minimálne jedného. Myslím si, že jedného privedieme. Ešte je otázne, že či to bude teda... Či sa pokúsime o Gueho, hej? To je asi najväčšia otázka. No, tak toto si necháme tieto témy prestupové na normálny veľký podcast, ale dneska teda skončíme asi sklamaní z toho výsledku a hlavne z tých bodov, ktoré sme nezískali a že sme dovolili Lícu udržať čisté konto. Slabšie výkony budú ešte pokračovať asi, tak najbližšie nás čaká Fulham. A hneď potom Arsenal, obidva zápasy vonku, no tak... No, tak to človek má hneď obavy. Tak, áno, Fulham, Arsenal. A to v priebehu týždňa teraz takéto 2 zápasy, tak to bude veselé. A tipujte nám, ako vidíte teda zápas s Fulhamom, ktorý nás čaká najbližšie, medzi tým určite bude ďalší podcast, než bude zápas s Arsenalom. Tak ďakujem Kike za takýto rýchly podcastík. A ja ďakujem. Moje meno je Miki a majte sa ako chcete. Šťastný nový rok sme vám my 2 vlastne nepoprijali. Takže ozaj. Šťastný nový rok všetkým. Všetko dobre, nech sa vám darí a hlavne nech sa Liverpoolu darí.